Pekný deň vám prajem. Cieľom tohto videa je aktivovať vo vás absolútne ticho. Cieľom tohto videa je, aby ste zažili bezmyšlienkový stav, meditačný stav. Kľudne sa uvoľnite a dávajte dobrý pozor. 3, 2, 1. Celým tajomstvom bezmyšlienkového stavu je pozornosť a bdelosť. Ako hovoria starí buddhistickí majstri, očakávajte príchod veľkého majstra kedykoľvek a kdekoľvek. Ak budete prítomní, ak budete bdelí, ak budete uzemnení v tomto momente, ak budete v stave pozornosti a čakania, tak myšlienky skolabujú a časom už nebudú chodiť vôbec, prípadne iba keď ich budete potrebovať. Pekný deň.